Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. Odučené východisko pre spracovanie toho materiálu. Pani prednostka, nech sa páči. Na ostatnom zastupiteľstve zaznela požiadavka pána poslanca Štefanču preskúmať možnosť na rozdelenie volebného bodu číslo 1. Toto požiadavkou sme sa seriózne zaoberali a všetky východiska, ktoré sme využili, aj všetky zistenia, ktoré sme zistili, sú uvedené v materiáli. Ja by som len stručne zhrnula, že narazili sme pri tejto snahe na niektoré skutočnosti, a to napríklad, že v zákone je ustanovené, že v obci sa musia vytvoriť viac mandátové obvody, hej, takže nemôže byť obvod, volebný obvod jednomandátový. Je na to len výnimka, to len vtedy, keď budú tie obvody zriadené v nejakých mestských častiach, ktoré sú mimo možno to územie obce, alebo mimo nejaký centrum. Ďalej nemali by byť volebné obvody z hľadiska toho, že sme nútení alebo sme povinni zachovať ústavný princíp rovnosti na území mesta rôzne. Čiže by boli 4 dvojmandátové a 2 jednomandátové obvody vlastne na tom istom území aj na tom istom katastri. Ďalej, ďalšia vec je, že jeden volebný okrsok, a teda aj volebný obvod, keďže u nás sa to zhoduje, by mal mať okolo 1000 voličov, tiež vlastne ďalšia prekážka. A z toho dôvodu sme vlastne dali takéto odporúčania, ako sú tam aj v závere, že z dôvodu nesúladu tohto návrhu s príslušným zákonom neodporúčame ho rozdeliť. A takisto aj z ekonomických dôvodov, keďže vlastne vystúpili náklady na voľby, ktoré síce neplatí mesto, alebo neznáša ich celkovo mesto, prepláca nám ich štát, ale bola by nutná ďalšia okrsková volebná komisia. To znamená, že ďalšie náklady na vybavenie tejto miestnosti, na zaplatenie členov komisie a tak ďalej. A ešte jedna vec, tie volebné obvody sa vytvárajú alebo schváľujú vždy 65 dní pred voľbami. Vždy, pred každými jednými. Takže máme ešte 3,5 roka na to, aby sme sa k tomu vrátili. Možno sa zmení zákon, možno sa niečo zmení ešte inde alebo ináč, takže pokiaľ bude možnosť, môžeme sa k tomu ešte vrátiť. Tak či tak, vy budete tu na tomto zastupiteľstve vlastne 3,5 roka schváľovať. Z mojej strany toľko. Dobre, takže nech sa páči k tomuto materiálu pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Čo sa týka tých ekonomického hľadiska s viacerými bodmi, tam súhlasím, alebo s tými poznámkami, samozrejme, že nemôžem súhlasiť s tým, že tlačoviny, pretože tie tlačoviny sa zabezpečujú na počet voličov a tie počet voličov nebude zmenený tým rozdelením. Ďalšie, áno, no ale sú tam spomenuté v tom materiáli. Čo sa týka rozdelenia, to bol tieto všetky požiadavky alebo odporúčania zo zákona alebo podmienky som ja nevedel. Bral som do úvahy alebo prichádzal som s tým, čo navrhli niektorí občania mesta Žarnovice, tak ako to bolo už dnes spomenuté pri tomto zastupiteľstve, že je potrebné ich počúvať a treba sa ich nejakými podmienkami aj zapodievať. Je dobré, keď vieme napríklad o tom, že stačí tých 65 dní, pretože už v predchádzajúcom volebnom období, ale priznávam, že neskôr som poukázal na nejakú takúto požiadavku zo strany občanov, takže budem to mať aj v tomto volebnom období aj ja na pamäti. Ale to bol len akože názor alebo návrh na to, že by sa to rozdelilo na dva volebné obvody. Je možné a máme skúsenosti tí, čo sú tu poslanci už niekoľko volebných obvodov, niekoľko volebných období, že chodia sem ľudia z rôznych častí mesta alebo tak a tá napríklad problematika časti hore, ja neviem, od námestia, keď to zoberiem, tak je trošku iná, čo sa týka napríklad životného prostredia, ochrany zdravia v súvislosti s priemyselným parkom na konci Žarnovice, ako s obyvateľmi, ktorí sú v tejto časti nad bývalým areálom Preglejky.
ktorých trápia trošku iné problémy v tomto smere, takže je možnosť, alebo teda sa zapodievať tým, že by došlo k nejakej zmene členenia obvodu ako takého, že by povedzme jednotka sa zlúčila s časť dvojkou, tá časť hore od námestia a časť od námestia dole by tvorila vlastne ďalší obvod s touto časťou tu. Keď si to zoberieme, napríklad dvojka je v súčasnosti, spadá tam ulica celá Bystrická, ale ďalšie prilahlé ulice Potočná, Hronská, Železničná, ktoré sú nadväzujú alebo sú oddelené Bystrickou, sú zase spadajú do jednotky. Takže hovorím, je, pokiaľ bude záujem, tak ja budem navrhovať niečo takéto. Hej. Len treba zase preveriť tie možnosti, keď aj nie hneď, ale v tom čase, kedy ešte to bude možné z našej strany schváliť, odporúčiť a prípadne prijať takéto zmeny. Sme otvorení všetkým návrhom, takže všetky, ktoré sa predložia, prerokujeme, predložíme na schválenie. Dobre, ďakujem. Určite áno, sú to vaše rozhodnutia, vy schvaľujete tie volebné obvody, to znamená, že táto pripomienka bude aktuálna vtedy, keď sa jednoducho budú znovu schvaľovať tie volebné obvody pri končiacom volebnom období a bude sa pripravať na ďalšie voľby. Pokiaľ to bude súľadiť s platnou legislatúrou, ja neviem dôvod, aby sa také uznesenie neprijalo. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzne. V bode rôzne máme ešte jednu vec, to je výzva na predkladanie návrhu na udelenie výročnej ceny mesta. Tento rok sa nám totiž to stala jedna vec, že podľa schváleného plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva nebudeme schopní pripraviť podľa všeobecného záväzného nariadenia ocenenia pre jednotlivých laureátov na výročnú cenu mesta, nakoľko my máme zastupiteľstvo až 8.9. A dní mesta máme 11.12. Takže logicky tu nastáva jeden problém, kde bude potrebné predložiť tieto návrhy, ktoré aj vy by ste mali, ale zase komu, pretože tú kompetenciu má mestské zastupiteľstvo a sú tu dve možnosti, že buď dnes tú kompetenciu postúpite v priebehu prázdnin, postúpite mestskej rade, ktorá by sa zišla na vyhodnotenie, podľa všeobecného, že zároveň by sa teda akceptovali tie kritériá, ktoré sú dané vo všeobecnom záväznom nariadení pre ocenených, alebo že teda by sme v tom termíne, kto vychádza niekde okolo 25. augusta, tak ako máte navrhnuté v tomto uznesení, pretože včera to bolo predmetom rokovania mestskej rady a mestská rada jednoducho pripravila dve varianty pre vás, aby ste sa rozhodli, pretože neviem, ako plánujete si zariadiť to obdobie leta, vy a či teda jediným bodom, aby sme sa zišli do toho rokovania a to len teda prerokovať a odsúhlasiť navrhnutých na ocenenie pri organizovaní dní mesta, alebo teda by ste tú kompetenciu posunuli tak, ako je to navrhnuté v tom zastupiteľstve, teda v tom uznesení alternatíva 2, aby teda bola poverená mestská rada. Povedzte vy, neotváram k tomuto návrhu, respektíve k tomuto problému, rozpravu, nech sa páči, poprosím vás, vyjadrite sa, aby vy ste rozhodli a odporučili nejakú alternatívu. Tak ako máte. Alternatíva 1 je súhlasí, aby septembrové rokovanie podľa plánu malo byť 8.9. bolo zvolené na 25.8. Na tomto rokovaní poslanci schvália aj udelenie výročnej ceny mesta Žiarnovica svojim uznesením. Určite, že pokiaľ by sa stihli prerokovať aj na komisiách, možno nejaké iné materiály by sa to využilo, ale aj vy tie svoje komisie máte naplánované zhruba k tomu ďalšiemu termínu. To znamená, že už je to tak zhruba asi zabehnuté, ako to bolo schválené, tak aby nám to nekolidovalo, alebo teda, že by ste postúpili toto. Mestská rada o tom nerozhodla, pretože je to vyložené vaša kompetencia. Ja môžem. Nech sa páči. Nechcem vystupovať, lebo som člen mestskej rady, ale to, čo sa spomínalo, že tie v podstate pred tým zastupiteľstvom sú tie komisie, ktoré sú minimálne 2 týždňa, a keďže je tamto dovolenkové obdobie, tak za členov komisí nezaručím, že nebudú mať v tom čase
nejaké dovolenky a takéto veci. Takže ja osobne by som bol za tú alternatívu 2. Ďakujem pekne. No, zrejme tento problém nastáva aj u Komisie financie a správy majetku, pretože tá následne rokuje po vás, pokiaľ vy teda nejaké žiadnosti odobríte. Takže ja neviem, ako vyjadrite sa aj vy z tých ostatných komisií, alebo teda pre ktorú variantu poprosím vás. Ďakujem. Pán poslanec Štefančák. Ja ďakujem za slovo. Takisto by som sa prekláňal k tej variante 2 kvôli tomu, aby pokiaľ by to mal byť len tento jeden bod, si osobne za seba, že to je neefektívne. Takže asi zrejme by bolo vhodné hlasovať o tom variante 2, čiže o tejto kompetencii alebo o tejto záležitosti by rozhodla dneska rada. Ďakujem pekne. Máme už názor predsedu druhej komisie. Nech sa páči. Asi z toho hľadiska tiež s tým bodom 2, alebo teda navrhujem rokovať o tom bode 2, nakoľko teda tiež nie som si istá, či by bolo schopné zvolanie Komisie financií a správy majetku na to letné obdobie. Dobre, takže až dovolíte, ja by som teda na základe týchto stanovisk odporúčil asi následný postup, že by sme nechali hlasovať o alternatíve 2, pokiaľ by alternatíva 2 tak ako ju odporúčajú predsedovia troch komisí, ktorí tu sú, tak ja jednoducho by som nechal hlasovať o tejto alternatíve. A pokiaľ bude schválená, tak samozrejme, že už tá druhá alternatíva nemusí byť. Súhlasíte? Takže poprosím vás, budeme teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde je mestské zastupiteľstvo. Súhlasí, aby o udelení výročnej ceny mesta v roku rozhodla o uznesení mestská rada vo svojom rokovaní, pričom bude postupovať podľa článku 5 Všeobecného záväzného nariadenia číslo 10 z roku 2008 o udelovaní ocenení mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme ďalej v bode. To je všetko. Dobre, sme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Pán poslanec Zubert. Chcel by som jednu vec. Pani prednotky som sa dozradoval písomne nejakých odpovedí na nejaké moje otázky. Dostal som ich. Nie so všetkými som sa úplne stotožnil, ale dostal som hneď aj vlastne možnosť osobnej konzultácii v určitých veciach, takže ju využijem a možno, že potom na ďalších zastupiteľstvách by som niečo odprezentoval. Ale mal by som jednu takú výtku voči Žarnovickému kaštielu, či by sme predmetného majiteľa nemohli pozvať na zastupiteľstvo, alebo sa nejak s ním skontaktovať, že by záväzne vedel nám vysvetliť, alebo prezentovať nejaký zámer už konečne, ktorý s tým kaštielom má. Ak nie, tak toho pána by som najradšej z môjho osobného pohľadu sankcionoval tou najvyššou sankciou, ktoré mesto môže urobiť, lebo ten kaštiel proste je jedná hrôza. To je jediná vec, čo mám. Ďakujem pekne. My samozrejme, že pozvať ho môžeme s tým, že možno, že dovtedy bude aj nejaký výstup z rokovaní, pretože tento pán sa prevažne pohybuje v Bruseli, čo jednoducho pri osobnom stretnutí prezentoval, takže on má dosť značný problém si zorganizovať čas. S tým, že jeho švágor, pán Vičan, sa staral celý čas a my sme boli permanentne v komunikácii s týmto pánom. Ten pán jednoducho už neplní túto funkciu, že sa stará o majetok svojej sestry a svojho švagra, pretože realizoval tam niekoľko projektov. To bol reštaurátorský výskum, archeologický výskum a rekonštrukcia oporných múrov. S tým, že samozrejme neboli úspešní a nemôžu sa uchádzať o štrukturálne fondy. Preto my sme už absolvovali prvé stretnutie s majiteľom, s tým, že jeho predstavy som predniesol aj predsedom jednotlivých vecne príslušných komisí, že pán Ceto prezentoval, že vie si predstaviť aj určitú formu spoluvlastníctva, že vie si predstaviť aj určitú formu dlhodobého nájmu, ktorá by bola započítaná investíciou zo strany mesta, pretože ja som prejavil záujem o to, aby teda mesto začalo aktívne využívať. Samozrejme, v prvom rade opraviť túto dominantu a využívať ju. To už je podľa toho, aký účel, o tom musíte rozhodnúť aj vy, že pokiaľ by sme to opravovali. No a
A dostal som teda takú odpoveď z jeho strany, že jednoducho je ochotný on rokovať aj o odkúpení do vlastníctva mesta. Takže túto informáciu som postúpil predsedom komisii. Komisie rokovali. Pokiaľ mám ten výstup z komisii, obidve komisie odporúčili pokračovať v rokovaní s pánom Cetom ako spolu vlastníkom v jednej polovici s manželkou tejto nehnuteľnosti. O možnosti odkúpenia samozrejme, pokiaľ by bola tá cena aj priateľná. Určitý výstup tam je, zatiaľ to nebudem asi nejak zovšeobecňovať, pretože možno aj pán Ceto sleduje tieto zastupiteľstva, aby nevedel, že o tom, že aká je nejaká horná hranica odporúčaná a čo je aj vo finančných možnostiach mesta, kde by to eventuálne vedeli podporiť aj komisie finančná, aj komisia výstavby, lebo je to o rozpočte a takúto investíciu koniec koncov musíte vy ako hlavný orgán schváliť. Takže toto je tá posledná informácia, ktorú mám od aj predsedov komisii, ktorú idem postúpiť pánovi Ceto a dohodneme si to stretnutie. S tým, že pokiaľ by sme sa nedopracovali nejakému návrhu, ktorý by vám bol predložený na septembrové zastupiteľstvo, tak určite tú požiadavku budem tlmočiť a pozvem na zastupiteľstvo. Je to človek, ktorý môže prijať, nemusí prijať, ale môžem povedať, že v prípade prvého vlastníka bola vyrúbená v slovenských korunách 200 000 korún pokuta. No, najprv 400 000, voči ktorej sa odvolal, potom sme museli znižiť ako neprimeranú tú pokutu. Ja si veľmi dobre pamätám ten postup, takže sme sa naťahovali s odvolacím orgánom, my sme sa tam len 2 roky naťahovali o udelení pokuty cez štátny stavebný dohľad, takže toto ako tá cesta nie, pretože zatedy nám to môže spadnúť. Ja som zastanca toho, aby čo najrýchlejšie sme sa dohodli a samozrejme, aby to bolo priateľné aj pre vás, aby vy ste mohli rozhodnúť, že áno, za týchto podmienok to vezmem do majetku mesta. Samozrejme, lebo to bude o veľkých investíciách a treba povedať, že tie investície, ktoré tam budú nemalého rozsahu, môj odhad je minimálne aspoň podľa toho, čo mal aj pán Vičan vypracovaný zhruba ten projektík, to bolo niekde okolo 500 000 eur a zo štrukturálnych fondov to nie je možné čerpať, nakoľko v operačnom programe je tam podmienka, že tam musí to byť nehnuteľnosť zaradená v zozname kultúrnych pamiatok ad 1 ad 2 a musela tam byť už nainštalovaná dovtedy pamäťová inštitúcia. A to je minimálne knižnica, potom sú to galérie, stále expozície a tak ďalej. To znamená, že toto jednoducho sa dostalo von vôbec z toho, pretože tu dlhodobo sa nevie deklarovať žiadna pamäťová inštitúcia, pretože to bolo opustené budova pred 40 rokmi po dostávaní strednej odbornej školy, jednoducho to sa presťahovalo. Takže pravdepodobne aj tento ich zámer a zámysel využitie štrukturálnych fondov padol, takže uvidím ten priestor, hádam, bude na to rokovanie, ale v prípade toho, ako bola tu pripomienka od pána poslanca, pokiaľ by som do toho septembra nevidel žiaden výstup, tak samozrejme, že ho písomne pozveme tak, aby deklaroval verejne na zastupiteľstve jeho ďalšie nakladanie s touto nehnuteľnosťou. Pokiaľ teda na tomto sa môžeme dohodnúť, pokiaľ by už bol výstup, takže predložím. Ja osobne by som bol radšej, keby som vám už predniesol nejaký návrh. A bez toho, aby sme sa dohadovali, vyhrážali, že v minulosti som nemal s tým dobrú skúsenosť, keď sme uložili tú pokutu, pretože elegantne sa tomu vyhli a dostal sa zase k tomu druhý vlastník, ktorý dneska vyzerá takto dobre. Takže k tomu kaštielu. Toľko sme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia, a nech sa páči. Pán poslanec Štefančo. Ďakujem za slovo. Na predchádzajúcom zastupiteľstve som požadoval od vedúcej klientského centra zoznam majiteľov lesných pozemkov na 1000 m2, nachádzajúcich sa v katastrálnom území mesta. Dnes teda pri rozhovore s predsedničkou finančnej komisie tento materiál bol tam predložený, ale požadoval som ho ja, takže by som poprosil v budúcnosti, keby sa to doručilo tomu poslancovi. Pokračuj, nie, to je v súvislosti s týmto. Keby sa to dostalo tomu poslancovi, ktorý takýto materiál požaduje. A pani predsedničku poprosím o potom teda výsledok toho ich šetrenia.
pretože tento materiál ešte spadal do obdobia, kedy som fungoval vo finančnej komisii ako člen. Takže to... To je všetko? Tomuto? No len som mu nedostal, takže len na to poukazujem, že keby sa to v budúcnosti nejakým spôsobom troška akože dohľadol na to, alebo tak. Ostalo to v tých požiadavkoch zo strany finančnej komisie, ja odozdám pani predsedničky, neviem ako to vyzerá, nech sa páči. Materiál nám bol odozdaný na poslednom zasadnutí finančnej komisie. Tento materiál obsahoval niekoľko vlastníkov, ktorí sú vlastníkmi lesných pozemkov na 1000 m2. Ale keďže to nebol ešte taký definitívny materiál, požiadali sme kolegu z finančnej komisie, aby sa vyjadril k tomu, či vlastníci na jednotlivých lesných pozemkoch mali povolené hospodárenie na týchto lesných pozemkoch, čo by im vlastne vyplývala povinnosť prihlásiť sa ako daňový poplatník za lesné pozemky. A my sme to vlastne chceli dotiahnuť dokonca a predložiť už hotový výstupný materiál aj pánovi kolegovi poslancovi. Takže sme to dali ešte na došetrenie. Ďakujem pekne. K tomuto, o tejto požiadavke, ja som sa osobne po tej interpelácii, som sa o to zaujímal. Musím povedať, že nie je to jednoduché, pretože skutočne niečo iné sú hospodárske lesy a niečo iné. Je to obrovský problém tých lesných pozemkov vôbec ich identifikovať, pretože tam sú tzv. Tie hospodárske lesy, potom sú ochranné lesy, potom sú lesy špeciálneho určenia. A je to veľmi ťažké potom identifikovať skutočne, kto a akom rozsahu je, pretože ešte aj tieto pozemky vo vlastníctve môžu byť rozdelené a môžu byť aj ochranné, aj hospodárske. A potom tie, ktoré podliehajú zdaneniu, ešte ich dostať, je to skutočne veľmi, veľmi náročná práca. Preto on dáva daňové priznanie, my by sme to mali preveriť, ale viem, že niektorí, ktorí sa obrátili takouto cestou, tak veľmi, veľmi neúspeli, pretože nie je problém vyhnúť sa tejto daňovej povinnosti, pretože zákon to umožňuje vyhlásiť tzv. Zvláštny štatút lesa, kde jednoducho si nasadíte skúšobne 4 javory, požiadate Národné lesnícke centrum o zaregistrovanie vášho projektu a 1000 hektárový pozemok máte oslobodený od daní, pretože už nebude slúžiť ako hospodársky les, ale pritom máte povinnosť tú ťažbu tam zabezpečovať, pretože iné povinnosti zo zákona o lesných pozemkoch plniť musíte. Takže niekedy to je také sesné, ale dobre, vieme, v akom stave to je, takže ja predpokladám, aj ako povedala pani predsednička, lebo ja som sa tiež sám o to zaujímal, že či je to tak náročné. Údajne teda som dostal odpoveď, že je to fakt zložitý problém a proces, ale bude to už v dispozícii, takže ja si myslím, že ako kolegovia nevidím problém, aby tento materiál bol postúpený pôvodnému žiadateľu. Dobre? Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som teda poprosil, ešte teda mám niekoľko bodov poznačených, bodu rôzne. Bola už aj televízna relácia o križovatke pri teda Žarnovickej energetickej pri vstupe na sídlisko v tej časti, kde do dnešného dňa teda nie je nejakým spôsobom vyznačené, ktorá cesta je hlavná, ktorá je vedľajšia. Každý prichádza sprava. A keď sa tam stretnú 3 auta, tak teda dochádza k kolíznym situáciám. Ešte tam prechádzajú aj chodci, pretože v blízkosti sa nenachádza prechod, ale každý si tú cestu skracuje, či sa tam bude nachádzať alebo nie. A bolo to spomínané tebou, pán primátor, že dôjde k nejakému riešeniu tohto. Takže by som len chcel poprosiť, že či je tam možnosť označenia tých komunikácií, aby to bolo jasnejšie pre tých účastníkov cestnej premávky ako takých. Ospravedlňujem sa, neviem presne, lebo neviem, či to bolo naraz tou pripomienkou aj na tie zrkadlá niekde tam, že? Nie, to bolo samostatné. To bolo ešte... Áno. Chcem sa opýtať, pani vedúca, bola tam požiadavka, pretože my vždy tieto riešenia odkonzultovávame s dopravným inžinierom? Nie, nepísali sme žiadno. Dobre, takže poznačte si pani vedúca, osloviť dopravného inžiniera, s navrhovaním riešim tejto situácie, pretože môže tam dojsť k kolízii, ale z každej strany prichádzajú všetci sprava. Všetci sú sprava, všetci traja. Zatiaľ tam nebolo ani jeho. Dobre. Ako vy pozrite sa, ja hovorím, sa musia dohodnúť. No, poprosím vás, po jednom, pán poslanec ešte.
rešpektujme, alebo teda skúšam predostrieť tu návrhy občanov tejto časti ako takých a referujem jednak aj moju situáciu alebo skúsenosť, jednak aj ich nejaké požiadavky ako také. Takže už poprosím kompetentných, čo sa týka dopravného inšpektorátu alebo niečoho, zohľadenia tejto situácie ako takej. Môžu to byť rôzne názory, ale ja zastávam tento názor. Ďalšia vec je autobusová zastávka vlastne pri Drevine, ale s tým smerom na Žiar. Neviem, či sa dá s tým niečo robiť, alebo nie. Tam. Dobre. Ja potom skúsim postupne, na čo vieme, hneď zareagovať. Takže tú križovatku určite postupujem dopravnému inžinierovi. Potom ešte nech sa páči, aby sme... Ešte jedna vec, čo mňa trápi ako obyvateľa mesta Žarnovice, a ktorý využívam, alebo okrutu ako možnosť prostredia veľmi pekného, možnosť využitia pre rôzne športové aktivity, že tým, že niekedy v predchádzajúcich obdobiach sa tam nachádzali nádoby na zber komunálneho odpadu, alebo tá, ktoré sú v súčasnosti, sa tam nenachádzajú. Samozrejme, že asi viem aj prečo, zdôvodnenie alebo ako také, ale či by sa nenašlo predsa len nejaké riešenie, aby ten odpad nebol házaný do okolia prírody, ale samozrejme, zase je to individuálny postoj každého občana alebo každého, kto sa tam nachádza, ale zase sa už keď bol tam aj, ja neviem, pristihne nejaký príslušník mestskej polície alebo niekto, tak vás môže upozorniť, že prečo na zem však 20 alebo 100 metrov máš možnosť to odhodiť. Hej. Takže pokiaľ tam nebude, tak veľmi ľahko sa on vyhovorí, že teda nie je kde a je mu to problém nie z domov. Takže to len chcem poukázať na to, že či by sa nenašlo nejaké riešenie toho. Je to veľmi pekné prostredie, využíva to za pekného počasia veľmi veľké množstvo ľudí a obyvateľov mesta Žarnovice, takže zbytočne si ho nejakým spôsobom takýmto znehodnotovať alebo znečisťovať. Ďakujem. Ja skúsim tam o tej križovatke, to sme sa už dohodli, pretože myslím si, že tam bolo nejaké odporúčanie ešte v minulosti, že to je pravidlo pravej ruky, ale zrejme ten argument tam nebol vôbec ani pozornosti, že keď všetci traja prichádzajú z pravej strany. Takže kto je prvý? Dobre, takže toto sa zrejme stalo v minulosti a ja sa ospravedlňujem, že s týmto to skončilo. Autobusová zastávka Drevina. Obrovský problém. Niekoľko variant vypracovaných štúdií, čo stálo peniaze. Veľmi pekné štúdie, s ktorými sme sa nedohodli s dopravným inžinierom a jednoducho nám to neodsúhlasil. Raz boli výhľadové pomery, ale to, že tá situácia je tam neprehľadná, zrejme asi sa nad tým nezamýšľa, že my sme niekoľko variant, tam boli asi tri varianty, pokiaľ si pamätám, pani vedú sa predkladali, a vždy bolo povedané, že toto a toto je zlé a nikdy sme nedostali nejaký návrh, čo by akceptoval dopravný inžinier, takže Ja si myslím, že my sme vyčerpali tie možnosti tak, aby ten autobusový spoj aj smerom na Žiar alebo k motelu a aj na Novobánsko mohol tam bezpečne byť pristavený, aby sa tí cestujúci mohli bezpečne dostať z toho autobusu a aj tí ďalší pokračovať. Bohužiaľ, ja neviem, ako dokedy túto hru budeme hrať, ale mne momentálne došla trpezlivosť, pretože to riešenie, ktoré zrejme by bolo akceptovateľné, nie asi vo finančných možnostiach tohto mesta. Pretože buď to riešiť nejakým takým architektonickým stvárnením a riešením, ktoré je veľmi stavebne náročné, finančne náročné, no jednoducho neviem si to dosť dobre predstaviť, či nás chce k tomu dotlačiť dopravný inžinier, pretože tam nie sú jednoznačné aj vlastnícke vzťahy, kde by sme mohli my ísť teda ako mesto s tým vyriešením, ale ja si myslím, že tie tri riešenia, ja znovu neviem, mali ste to na aj komisie výstavby? Ale len po tú tretiu variantu, tedy už nie. No tak na tretiu variantu ste nemali, takže neviem, možno, že aj vy by ste sa k tomu vedeli vyjadriť, lebo ja už priznám sa, že si presne ani nepamätám všetky tie riešenia, čo sme už tam hľadali, spôsob na základe pripomienok, aj projektant. My sme mali ešte rokovanie s tým projektným inžinierom,
Áno, takže dokonca boli, tak nech sa páči ešte, pokiaľ tam, no. To bolo aj osobné rokovanie vlastne, čo sa týka dopravnej situácie v našom meste s pánom inžinierom, dopravným inžinierom, aj za účasti oddelenia výstavby, kde vlastne sme navrhovali potom, aby sa zjednosmernila cesta na Novú Baňu a že vlastne aby sa vychádzalo, ako sa ide na Žiar a zase ako je národná diaľničná. Najprv bol tomu ústretový a potom zase zmenil tým, že vlastne tam ten Žianec, čo je ako zastávka na Žiar, že to nie je náš majetok a tie výhľadové pomery, keby bola čakáren tam umiestnená zastávka. Takže vlastne čokoľvek sme už potom povedali, tak sa mu už nepáčilo, ale on nám nenavrhol ako nič. No, asi tak. Mňa to veľmi mrzí, ale budeme pokračovať v tom úsilí ďalej nejakú možnú variantu, len stojí to peniaze, lebo aj odborne spôsobila osoba. Ja si myslím, pokiaľ niečo navrhovala, tak nemôže to byť tak zásadne v rozpore s tými normami, ktoré sú, tak neviem, no, to je troška také schizofrenské toto a patové miesto riešenia tohto problému. Dobre, ale budeme pokračovať v rámci možností. Možno, že aj komisia výstavby navrhne možno nejakú variantu, lebo ja si presne nepamätám všetky tie pripomienky toho dopravného inžiniera. Ale vrátim sa ešte k tým otázkam Košov. Viem, že chcela zareagovať pani zástupkyňa, pretože väčšinou to oni riešia tam ten neporiadok vlastne, cez projekt malých obecných služieb. Nech sa páči. Tak neporiadok, hej, to vlastne potom sa dočistuje už tie miesta, ale vlastne správa majetku aj pani prednostka vlastne riešili. Tam tie koše boli niekoľkokrát odsúdzené, buď sa nenašli vôbec, alebo sa našli vlastne v tom najstrbšom svahu. Momentálne je také riešené, že tam jedinie, že tam dáme vlastne tie precia, teda na tie obruče uvidíme, teda, no ale už asi to 5 krát sa mi zdá, že nám to takto pomizlo, že boli vytiahnuté, potom boli tam také staré dané, tie nám zmizli, našli sa. Že celá zbierka na celá zbierka, vlastne možno by vedel ešte povedať aj načelník mestskej polície k tomu, ale je to mňa. To vykopávajú tie koše a potom mi hádžu úplne až dole ku hromu a staďali ich prakticky vyťahujem. No, jednoznačne tá požiadavka tu je, ja súhlasím s tým, čo povedal pán poslanec. Musíme to zabezpečiť a budeme hľadať také formy, ktoré možno sa podaria eliminovať takéto správanie tých ľudí, čo sa týka toho neporiadku, alebo respektíve, aby to fungoval, ten odpad, aby bol sústreďovaný, aby sme to vedeli likvidovať, aby neskončil niekde v tých lesných pozemkoch. Ale ešte k tomu, nech sa páči. Ja už len poslednú vetu možno, že momentálne sú tie koše zabezpečené ešte pred behom, ktorý sa tak je konal, bol hodový beh v sobotu, takže ešte predtým boli na existujúcich stĺpikoch navarené obruče, dali sa tam vrecia, ktoré sa používajú. Včera tam ešte boli, bol tam poriadok, takže snáď to vydrží také nízkorozpočtové riešenie. Tie vrecia budeme meniť, koľko razy bude treba. Dobre. Koše sú určite drahšie, takže momentálne je tam. Nikto nepovedal, že koše ide o to, aby sa zabezpečilo nejaká možnosť uloženia toho odpadu na nejaké miesto alebo na nejakého proste nádoby alebo vreca alebo už odpadkového koša. To už je jedno ako čo najlacnejšie, ale aspoň čiastočne efektívne riešenie. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Nedá mi nezareagovať. Mrzí ma, že kolega poslanec Ube musel niekde odísť, ale aby to nevyzeralo aj v očiach verejnosti, že len kolegovi poslancovi Ubertovi záleží na osude nášho Kaštieľa, ako my tiež ostatní sme Žarnovičania a chcel by som vyzvať aj ostatných kolegov, aj verejnosť, ako zápisnice zo zasadnutia komisie výstavby sú zverejňované. Možno, že by pomohlo, keby ich kolegovia, konkrétne možno aj kolega Ubert, čítal, sú vyvesené na mestskej stránke, sú dostupné. Možno, že by sme predišli v bodoch rôzne nejakým diskusiám, lebo skutočne, tak ako si podal pán primátor, je tam to uznesenie z komisie výstavby, aby si vstúpil do toho rokovania s tým majiteľom. Mali sme to v zápise, mám tu tiež člena, kolegu, takže poprosím, aby aj občania sa zaujímali a pozerali na tej mestskej stránke. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Ja len k tomu dopoviem, že tieto rokovania, ja jednoducho sa snažím vychádzať z toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktorý ste vy schválili a je to záväzný dokument pre nás všetkých, aj pre mňa osobne. A ja nemám s tým problém, aby som kontinuálne viedol tieto rokovania. Vždy som aj v minulosti informoval, kam sme sa dostali. Ja viem, že aj mňa osobne to veľmi trápi, že ten stav je taký tam, a to je v mnohých oblastiach, takže tie rokovania prebiehajú. Ja môžem povedať, môžem informovať aj o tých posledných rokovaniach. Dokonca bola prítomná aj pani zástupkyňa, ale zase kvôli niečomu inému, kvôli sponzorstvu na dni mesta vo firmách. Keď sme pokračovali v tých rokovaniach, kde sme vlastne skončili výstavbou toho chodníka k tým firmám a samozrejme, že vždy tí riaditelia musia tlmočiť tú požiadavku mesta a majiteľovi. Takže neviem, aký je teraz naposledný výstup z toho, takže to obdobie tu je, keď znovu sme sa vrátili a sme si povedali aj tie firmy, ktoré expandujú tu, veď to môžete, mnohí prichádzate do kontaktu, dokonca aj vedľa teba tie firmy rekonštruujú. Takže oni sú zamestnaní inými problémami, ale samozrejme, že oni sú si vedomi tých záväzkov z minulosti, aj toho, že sa vrátime k tomu problému, pretože je ho potrebné doriešiť a vyriešiť. Takže tieto veci bežia a skutočne pokiaľ tí ľudia by sa zaujímali, tá činnosť tých komisií je zverejňovaná, je dostupná ktorejkoľvek z vás, takže ja si myslím, že tu viacerým na tom záleží to, čo treba robiť a medzi tým tí ľudia možno menej o tom hovoria, ale viacej v tom konajú. Ja súhlasím. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ja by som chcela poprosiť na základe tých informácií, ktoré tu odzneli pri prenajme plôch mesta Žarnovica na odstavné plochy pre súkromné motorové vozidla, aby nám pripravili do budúceho sedenia finančnej komisie vlastne všetky zmluvy, ktoré boli podpísané na tieto odstavné plochy. A zároveň by som chcela požiadať pána načelníka, aby všetky tieto odstavné plochy skontroloval pri svojej činnosti. A vlastne, aby sa zistilo, ktoré tie odstavné plochy sú už fyzicky vybudované v rámci tých podmienok, ktoré v tej zmluve boli dané. A prípadne, ktoré nie sú vybudované, tak tie musíme ošetriť nejakými dodatkami, aby proste všetci tí nájomníci týchto odstavných ploch mali rovnaké podmienky a rovnaké práva aj povinnosti zároveň, hej. To je jedna vec. Po druhé by som chcela poprosiť, oslovili ma obyvatelia z bytovky na Mierovej 1 za kultúrnym domom, či by bolo možné nejak investovať do opravy detského ihriska, keďže toto už bolo v rámci veci, ktoré sa tu riešia na mestskom zastupiteľstve prerokovávané a bolo povedané, že toto detské ihrisko bolo postavené svojpomocne, takže táto pomoc nejak z našej strany nie je možná. Či by nebolo možné im aspoň dať tam nejakú jednu, dve lavičky, pretože tieto lavičky sú pokazené, takže aspoň týmto spôsobom prispieť a pomôcť vlastne pri tej obnove. Ďalej by som chcela poprosiť, chceli sme osvetlenie na konci tejto bytovky, ktorá je vlastne, je tam jedno bodové svetlo, ktoré svieti smerom ku kultúrnemu domu a chceli sme ešte jedno osvetlenie smerom k sandrickej bytovke na Mierovej, vlastne k tej zelenej. Len bolo mi povedané, že bude potrebné prerokovať to s vlastníkmi bytov, ktorí sa nachádzajú najbližšie k týmto svetelným bodom, či ich to vlastne nebude rušiť, takže by som vás poprosila po prerokovaní teda, ak to bude možné, aby tamto svetlo bolo druhé namontované, pretože pokiaľ sú už tie zimné mesiace, tak vlastne tam vôbec nie je vidno. Za tou stranou, ako sú výťahy, tak tam vôbec nie je viditeľné to miesto. Ešte by som... V podstate to asi boli... Chcela by som ešte poprosiť, presne za kultúrnym domom, kde sa nachádzajú nádoby na zber komunálneho odpadu, na triedený zber, či by bolo možné buď odkontrolovať, ako sa zber tohto triedeného odpadu vykonáva, čiže či sa robí zber tak, ako sa má hlavne plastov, pretože bolo mi povedané, že miesto menších nádob, sem prišla väčšia nádoba,
a tá väčšia nádoba nie je postačujúca. Čiže ak by bolo možné, buď teda ak sú tie zberné dni tak urobené a aj sa ten zber vykonáva tak, ako sa má v tom rozsahu, či by bolo možné, ak nám prídu nejaké zberné nádoby, ešte sem dať jednu zbernú nádobu na ten plast, alebo teda dohliadnúť na to, či je to ozaj tak vyberané ako má. A zároveň, keď budú technické služby, alebo podnik služieb vykonávať kosenie, tak kosenie prebehlo vo všetkých častiach okolo tohto bytového domu, len nie za týmito zbernými nádobami na jednom takom ušom páse, možno 1,5 × 5 metrov. Čiže nezavádzali tam ani motorové vozidlo, ani nič. Boli tam len tie nádoby a tie sa neublíži, keď sa kosí. Ďakujem pekne. Pri tých separačných nádobách som musel pousmiať, že niekedy to aj vaše snaženie vidie úplne na vnímač, pretože my sme také separačné nádoby umiestnili na základe poslednej požiadavky v jednej časti mestskej, nemenovanej, a nevydržali tam ani týždeň. Takže toto sa deje nielen na tých bežných, neviem, fakt budeme musieť vymyslieť nejaké netradičné riešenia, neštandardné, ale aj vyplnili aspoň tento účel, lebo pokiaľ použijeme štandardné riešenia, tak ešte niekomu sa hodili aj farebné separačné nádoby. Takže asi, neviem presne, možno, že 4 dní boli na svojom mieste. Takže takto to niekedy dopadne. Ale áno, ja sa vyjadrím k tomu, my sme už dostali cenu ponuku tam na to osvetlenie tej mierovej, len skutočne budeme to musieť prejednať s vlastníkmi tých bytov, aby sa nestalo to, že jednoducho vyhovieme požiadavky, ktorú chcú tí ľudia z toho druhého bytového domu, ale zároveň by sme možno znepríjemnili život tým, ktorí tam bývajú. Pokiaľ teda by nebol nejaký problém s tým, tak to technické riešenie, na ktorú máme aj cenovú ponuku, zrealizujeme. Pokiaľ bude problém, budeme hľadať iné riešenie, aby sa samostatným svetelným bodom niekde od tohto svetelného bodu osvetlila tá časť, o ktorú tam tí ľudia sa snažia alebo sa domáhajú. Dobre, takže toto by som chcel, pretože skutočne tie stanoviska tých vlastníkov bytov alebo bytových spoločností sú dosť dôležité a niekedy sa nedá aj tak rýchle zareagovať, pokiaľ sa oni zídu, lebo momentálne teraz riešime a čakáme tiež na vyjadrenie bytového domu oproti večierke, kde sa snažíme nejakým spôsobom riešiť parkovanie, eventuálne vybudovanie nejakých parkovacích miest, ale zase, aby to nebolo v nesúlade s tým, čo tí ľudia tam chcú, lebo tí ľudia tam žijú, tí ľudia tam bývajú, takže mali by sme veci robiť pre ľudí a nie proti ním, takže toto osvetlenie nie nás tam zabrzdilo. Dobre, tie odstavné plochy, to nám je úplne jasné. Ďakujem pekne, sme boli rôzne. Pán poslanec. Nedá mi zareagovať na ten fenomén tých detských ihrís. Ja viem, že ty si asi spomínal, že to detské ihrisko asi bolo svojpomocne. My na ulici Slobody máme asi nesvojpomocne, vybudovalo to mesto. Ja neviem, možno je dobre sa zamýšľať, lebo mne to pripadá tak, že vybudujeme detské ihrisko, fajn, všetci sa tešia, detičky sa tam chodia, v podstate aj s mamičkami. Zrazu ako keby príde 6 hodín alebo večer tma, zrazu sa nám tam začínajú grupovať nejaké živly, potom má problémy mestská polícia a už máme na stole požiadavky, ohráte to detské ihrisko, lebo je tam bordel. Takže ja neviem, či je do budúcna, keď budeme nejaké detské ihriska tvoriť, či hneď uvažujem s tým, aby sa to aj uzatvorilo. Viem, že prebiehala nejaká diskusia, alebo respektíve v médiách prebehla toto naše detské ihrisko, že tam je neporiadok, neodržiava sa to, že či sa ide zavrieť, nezavrieť. Ja neviem, lebo v podstate aj to ihrisko, čo je na ulici Slobody, fajn, slúži to deťom. Ako náhle sa zotmie, už sú tam sťažnosti od občanov okolitých domov, že je tam neporiadok, sú tam mladiství a tak ďalej. Čiže zase vznikla nám požiadavka, skúsme to oplotiť. To sú zase nemalé prostriedky vynaložené na to, aj keď je tam ústretovosť v tom, že nájdu sa ľudia, ktorí to budú ľudovo povedané otvárať, zatvárať, ráno otvoriť, večer zavrieť. Takže ja neviem, aj v budúcnosti, ak niečo takéto budeme riešiť, ja neviem, či nedať priestor aj na vyjadrenie tým okolitým, ja neviem, domácnostiam alebo bytovkám, lebo skutočne tu budeme mať presne takúto istú postupnosť. Vybuduje sa, vytešujeme sa a príde požiadavka oplotiť, zatvárať, odvárať.
Čiže ja viem, že bola požiadavka tam na to oplotenie, viem, že zase to stojí nemalé prostriedky. Bude sa to realizovať, nebude sa to realizovať. Ale takúto postupnosť to vždy len bude mať. Ďakujem pekne, ja len krátko si zareagujem určite v rámci tých finančných možností, ktoré máme, lebo už takáto požiadavka bola skôr pri tej bývalej firme Tolimo. Tiež sa tam vo večerných hodinách zgrupujú také rôzne individuá. Takže postupne to asi budeme musieť zabezpečiť. Bohužiaľ, nič iné nám nebude ostáť, pretože nevieme tam zabezpečiť non-stop nejaký dozor a pokiaľ k tomu dochádza, tak skutočne budeme to musieť oplotiť a štandardný režim ako na tých ostatných detských ihriskách, ktoré sú na sídlisku. Takže trošku trpezlivosti zrealizujeme tam pri firme Tolimo to oplotenie a potom by sme prešli na túto ulicu Slobody, pokiaľ teda budeme na to aj rozpočtové krytie. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pani poslankyňa Šurková, nech sa páči. Pán primátor, chcela by som reagovať na to, čo si ty spomenul. Ja som sa len včera dozvedela, že sa plánuje nejaké rozširovanie parkovacích miest vlastne v mojom volebnom obvode. Tým, že som bola zastavená obyvateľmi bytovky, ktorej aj ja bývam. Nevedela som k tomu zaujať absolútne žiadne stanovisko. V podstate pred zastupiteľstvom sme si to vykonzultovali, akože beriem, budem informovať, ale či by sa nedalo, ja neviem, či ja som z iného sveta, ale informovať nás, že takéto niečo sa plánuje, aby sme pred tými našimi voličmi nevyzerali ako blbci, že vlastne oni sa nás pýtajú, oni vedia viac ako my. Ja ako, neviem, či sa rozumieme, možno som sa nevyjadrila správne, ale ja som nevedela včera absolútne zareagovať, ja som sa dívala, že o čom mi to oni rozprávajú. A v podstate robí sa to teraz v takom období, keď je všetko na dovolenkách, keď vlastne, no, dohodli sme sa s pani inžinierkou Staňovou, že sú aj iné formy, ako sa dá tých ľudí obísť, ako sa to dá akože zabezpečiť, len neviem, či by sme nemohli o tom vedieť, no. Ja som sa pána Štefanču dneska pýtala, on tiež akože videl to prvýkrát. Možno nemusíme, možno to nie je akože... Nie, že nemusíme. Takto. Ja trošku dnes do toho svetla, že či by sme mali o tom vedieť, nemali. Pretože komisia výstavby vždy má nejaký harmonogram oprav, prevádzok, údržbe, neviem čo. A toto je len štúdiové riešenie. Pretože tá situácia je tam taká, že parkujú tam motorové vozidlá na neštandardnom pozemku, neštandardným spôsobom upravené. Parkujú. Takže mali by sme veci robiť tak, ako sa majú. Keď tam parkujú, tak ideme riešiť tie parkovacie miesta. A pritom sa navrhla varianta, tie obchodné zariadenia, čo sú tam, že budú tam štandardné parkovacie miesta vybudované, čo si myslím, že... A zároveň boli tam ešte ďalšie dve varianty, pokiaľ by sa to už riešilo, toto územie, tak aby sa aj zvýšil počet parkovacích miest. Ale to bolo hneď to bolo podmienené tým, že bez súhlasu bytového domu sa žiadna varianta nebude. To znamená, že tým neštandardným parkoviskám na tej frezovanej drti, alebo na čom tam parkujú tie autá, že teda by sa pri tej realizácii mohli zrealizovať aj nejaké nové parkovacie miesta, pretože veľmi dobre vieme, že tento bytový dom nemá svoje parkovacie miesta, a pokiaľ by bol záujem, pokiaľ nebude záujem, tak nikto tam nebude nič riešiť, ale toto bol len zámer, to nie je žiaden projekt, nie je tam nič, ani projektová dokumentácia, s tým, že nikto by nikomu nenavrhoval bez toho, že by tí ľudia nesúhlasili. A toto bolo komisii výstavby aj na oddelení výstavby, takže v období, že či sú dovolenky, veď to sa nemusí vôbec realizovať. Vôbec, to je len vec, ktorá tam by mala možnosť zlepšiť tú situáciu, ale pokiaľ tí ľudia nechcú tam tie parkovacie miesta, nemajú tú potrebu, nikto to tam budovať nebude, pretože my sme sa nerozumeli, ja som nechcela vedieť o tom, že sa niečo také plánuje, aby som vedela tým ľuďom, že hneď keď ma zastavia, odpovedať a reagovať na to. Teraz som sa dívala a odpovedali mi, vy ste poslankyňa, vy o ničom neviete, nie, neviem. Ako len o toto išlo. Nešlo o to, čo sa plánuje.
Dobre, možno som si niečo neprečítala na mestskej stránke, čo som mala, no. Nie, ja neviem, potom je to vec možno aj medzi komunikáciou na jednotlivých komisiách, tak ako to prebieha, ako sa pripravuje harmonogram, aké sú možno aj požiadavky jednotlivých poslancov za jednotlivé obvody, neviem. Ja teraz ako skutočne neviem odpovedať. Nech sa páči, pani Milica. Chcete na to zareagovať? No ja môžem len toľko povedať, že v podstate toto sú len nejaké návrhy, ktoré mesto v budúcnosti, možno že tento rok alebo na budúci rok, by chcelo tam zrealizovať. Čiže pani projektantka nám nakreslila nejaké možnosti, ktoré sme my zatiaľ na mestskom úrade odsúhlasovali a povedali sme, že takto, tuto, takto. Čiže prispôsobovala to zatiaľ našim požiadavkám. Dali sme teraz na vedomie bytovému spoločenstvu, ktorému je predseda pán inžinier Feldzam, prevzal si našu žiadosť, aby sa občania v tej bytovke, ktorí tam vlastne byty vyjadrili k tomuto zámeru, či vôbec budú súhlasiť a ak áno, či odsúhlasia, čo odsúhlasia, koľko odsúhlasia. Čiže dali sme to von, nič ešte nerobíme, nemáme ani zmluvu s pani z projektantov spravenú, čiže čakáme na to, ako budú reagovať občania tej bytovky. Myslím, že týka sa to len tých občanov, ktorí tam bývajú. Dali sme to a čakáme. Ja som im dala termín do 15.7., aby sa vyjadrili. Tak budeme vidieť, že aká príde odozva. Ja môžem, pokiaľ ja si dobre pamätám, tak bola to požiadavka prevádzkovateľa tých potravín. Áno. Že? Áno, tam aby sme vlastne robili tam niečo s tou plochou, pretože boli sme tam aj v zime a sú tam veľké jamy, keď tam naprší, tak tie autá stoja vo vode, vystupujú vodiči. Je to niektoré, že tam aj trvalé stoja. Áno, že parkujú tam aj občania, ktorí chodia na zdravotné stredisko, keď je tam parkovisko plné, nemajú kde parkovať, čiže aj z toho dôvodu sme to chceli riešiť, aby aspoň v tých dobedňajších hodinách bolo kde zaparkovať. Určite nič sa tam diať nebude bez toho, že by nebol oboznámený s nejakým stavebným povolením poslanec za ten obvod, alebo to určite nie, 100%. Mať vyjadrenie toho bytového spoločenstva, tak určite zastupujete cez komisiu, ako sa oni vyjadria. Nech sa páči ešte k tomuto bodu. Ja by som možno o tom chcela povedať, že vlastne rozumiem, čo išlo poslankyni Žete Šurkovej, že možno na budúce, keď budeme niečo riešiť, či parkovisko, či smetné koše, či neviem čo budeme oslovovať domovníkov alebo bytové spoločenstva, že by v kopii na vedomie išlo aj tomu príslušnému poslancovi v tom volebnom obvode. No, teraz sa možno stáva taká vec, že sa to nedomyslelo, alebo to teraz riešené, toto týždeň riešené. Pán inžinier Felznam bol informovaný, možno neviem v veľkej miery, on to rozumel, ale vlastne na budúce to, čo pôjde na bytové spoločenstvo alebo domovníkovi, takže vlastne na vedomie aj príslušnému poslancovi. To. Z tohoto vyplynulo, prepáčte, že pán Felza má oslovu. Hej, že ako za spoločenstvo je v podstate on a on ma oslovil a on chcel to so mnou riešiť a ja som sa potom bola ako Ale v poriadku, sme si to vydiskutovali. Ja musím pomerať kolegyňu, to nebolo riešené tento týždeň. On to obdržal pán Felza. Teraz sme mu dala posielať len žiadosť. Nejaké variantné riešenia boli riešené už možno mesiac naspäť na základe tej požiadavky prevádzkovateľa alebo teda jedného alebo všetkých, ja už aj neviem, ako to tam bolo, lebo viem, že to buď sa osobne bol žiadať alebo písomne. Ja už si to presne pamätám. Dobre. Áno, dobre, v poriadku, pokiaľ teda bude takýto nejaký zámer, ale ja si myslím, že určite by tá výsledná varianta bola ukonzultovaná so všetkým zainteresovaným, všetkým toho poslanca, takže možno, že toto sa tam stala nejaká chybička krásy pri komunikácii a odkomunikovaní riešenia tej požiadavky, ktorá tam je. Dobre, ale tak koniec koncov nič sa tam nepokazilo, bude sa to riešiť, možno, že aby pani poslankyňa, pani kolegyňa sa na budúce nedostala do takej situácie, takže pani. No ja to som chcel povedať pani vedúcej. Ja som chcel povedať pani vedúcej, že nie ona, ale vo všetkých takýchto obvodoch, pokiaľ by sa hľadal takýto nejaký zámer, alebo respektíve niekto sa obráti na mesto, pretože
ten pán sa obrátil na mesto a oddelenie výstavby, neobrátil sa na poslanca, takže mesto tam zatiaľ riešilo nič nezáväzné, ale aby nedošlo k tomu, tak pani vedúca, všetky tieto zámery sa budú odkomunikovať aj s príslušným poslancom za daním obvoda, alebo respektíve poslancami, lebo máme dvojmandátové obvody. Takže ďakujem pekne, sme ešte v rôzne. Pán poslanec. Ja by som chcel poprosiť o takúto vec. V blízkej budúcnosti sa realizuje výstavba tejto kanalizácie a predmetné ulice, ktoré budú dotknuté, hlavne u nás v obvode číslo 1, čiže je to nad Mlynom, Tatranská, Tehelná a tak ďalej. Tak občania ma oslovili v tom dôvode, že boli veľmi radi, aby boli informovaní kedy, čo a ako, tak ak by boli nejaké pracovné stretnutia, či už s vodárenskou alebo v rámci mesta, tak nejaké tie termíny, že by boli niekde zverejnené, aby tí občania mohli prísť na nejaké sedenie, aby teda vedeli kedy, čo, ako a... Lebo ako niektorí sa vyjadrujú v tom zmysle, že chcú kanalizáciu, niektorí zase nechcú kanalizáciu, takže bolo by im to veľmi múdre a dosť aj potrebné veľmi vysvetliť, že kanalizácia je potrebná, aby tie odpadové vody išli tam, kde majú ísť. Takže asi to. Pani vedúca, nech sa páči. Môžem povedať? Celý projekt bol posudzovaný na okresnom úrade, na životnom prostredí a bol vlastne aj zverejnený zámer Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Bolo to zverejnené verejnou vyhláškou, bolo to na všetkých úradných tabuliach, na stránke mesta a stále sme to vyhlasovali v mestskom rozhlase. Čiže občania sa mali možnosť dozvedieť a okrem pána Mesiarika sa neprišiel pozrieť nikto. S pánom Mesiarikom sme komunikovali, jeho požiadavky sme posielali projektantom, ale okrem neho nemal záujem nikto. Takže vždy, keď niečo je, tak dávame von. Z tejto stránky aj trochu súhlasím s vami, lebo v poslednom období však sa tam vybudovali nové cesty, nové asfaltové koberce sa nahádzali, teraz ľudia počujú, že sa ide robiť nejaká kanalizácia, že sa nám to teraz všetko rozkope, že sa to dá do pôvodného stavu, čo takýmto argumentom nikto nerobí. Neverí. Takže neviem, ale aj tak by ešte tam nejako pokúsiť alebo ich osloviť a teda keď náhodou niečo tak, aby teda tí ľudia prišli do darmosti. Ja im to ináč, som im to prislúbil, že teda budem sa snažiť to niečo takéto vybaviť, ale keď nikto nemá záujem, ťažko tlačiť tekvitu do vody. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani vedúca ešte? Ešte by som chcela povedať, že v podstate také pracovné rokovania, keď sa robila projektová dokumentácia, prebiehali. Mali sme ich zvolané v kultúrnom dome a boli vždy pozvaní ľudia, ktorých sa to týkalo, cez ktorých pozemky v podstate táto kanalizácia ide, bolo to s nimi odkonzultované. Nie všetci prišli, ale väčšina prišla, čiže vedia, že cez jeho pozemok niečo pôjde. A tie ostatné pozemky, to sú pozemky mesta a to zase rokovali s nami, s mestom, takže a to bolo to už aj tu na mestskom zastupiteľstve schválené, takže myslím, že tých, ktorých sa to bezprostredne týka, ich pozemkov, tak tí boli určite oslovení a boli aj pozvaní na rokovanie. Ja len možno doplním, že určite tí ľudia majú svoje predstavy o tom, ale treba povedať z toho pohľadu nás všetkých tu, že takáto investícia, pokiaľ ten projekt bude schválený, takáto investícia tu už jednoducho do budúcna neprebehne, pokiaľ tento projekt nebude zrealizovaný zo štrukturálnych fondov. Pretože rozpočtový náklad na túto stavbu presahuje akékoľvek možnosti, by som povedal, nie len tohto mestečka, možno, že aj samosprávneho kraja, keby sme to porovnali veľkosťou disponibilných zdrojov a možností, ktoré ten samosprávny celok má k dispozícii. Takže určite nebude vyhovené všetkým. Ale treba povedať jednu vec, aj tí, ktorí sú veľmi nespokojní, tak do budúcna tie kritériá, tie normy, ktoré sa týkajú nakladania s odpadmi, a aj teda odpadovými vodami, či už povrchovými, alebo splaškovými,
sa čím ďalej tým viacej sprísňujú. Nielen pre prevádzkovateľov, ale samozrejme aj pre pôvodcov. A treba povedať, že pokiaľ sa to vybuduje a tí ľudia majú možno predstavu o tom, že jednoducho nebude využívať tento systém, tak všetky správne orgány budú musieť vyžadovať od neho plnenie čím ďalej tým tvrdších noriem. Viete o tom, že čo dneska, aké povolené riešenie. Jednoducho dneska už neexistujú bežné riešenia. Kto ste naposledy realizovali stavby čističky odpadových vôd vlastných, alebo teda pripojiť sa na takúto kanalizáciu, kde je garantované, že v súlade s platnou legislatívou sú likvidované tieto odpadné vody. Takže do budúcna títo ľudia budú musieť rátať, že ten trend nebude liberálnejší, ale prísnejší a treba využiť túto možnosť. Ja osobne som povedal len svoj názor, možno mnoho ľudí sa s tým nestotožní, ale pokiaľ sa to teraz nezrealizuje a zo štrukturálnych fondov, ja si dosť dobre neviem predstaviť takúto významnú investíciu v Žarnovici, tak aby sa mohla táto časť mesta rozvíjať pri plnení všetkých legislatívnych noriem, ktoré vyplývajú vlastníkom nehnuteľnosti. To si skutočne neviem dosť dobre predstaviť, pretože pri tomto veľkom projekte sú riešené aj také miesta, s ktorými si myslím, že už nikto aj nepočítal, že budú odkanalizované. Takže a na margo toho, čo bolo povedané, skutočne tie podmienky už teraz sa veľmi pritvrdzujú pri nakladaní. Sami viete, v správnom konaní, ja neviem, môže to aj z profesionálneho hľadiska potvrdiť, či už pani vedúca, alebo tuno kolega a zároveň prednosta okresného úradu, čo posudzujú na odbore životného prostredia a starostlivosti, akým spôsobom dnes tie normy sa musia dodržiavať a rešpektovať. Takže ja osobne si myslím, že treba aj takto hovoriť s tými ľuďmi. Hej. Určite, že pri samotnom stavebnom povolení bude možné ešte nejaké detaily upresňovať pri tých konkrétnych, lebo to už je potom samotný vykonávací projektový zámer a vlastne aj projekčné riešenie. To znamená, že tam sa už úplne pôjde do takých detailov, takže ja si myslím, že tí ľudia budú môcť aj v priebehu toho stavebného konania prísť možno s nejakými malými zmenami v tom riešení, ktoré oni môžu akceptovať, ale pokiaľ ten projekt už bude takto detailne schválený, tam už je potom problém aj z riadiaceho orgánu, aby nejakým iným spôsobom sa to menilo. Lebo tie peniaze sú zo štrukturálnych fondov a samozrejme, že aj príslušným riadiacim orgánom musia byť odkontrolované, ako sa používané. Takže to už je potom problém. Čas myslím, že bol na to, ako aj pani vedúca povedala, takže neviem, aký tam bude priestor. Ja osobne to potom bude možné len z investorov, a to je Stredoslovenská vodárenská majetková, nie prevádzka. Dobre, sme v bode rôzne. Pokiaľ nikto už nemá nič do bodu rôzne, ďakujem pekne, prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod máme interpelácie poslancov. Pokiaľ máme interpeláciu, nemáme, prejdeme teda k bodu číslo 11, interpelácie občanov. Nemáme, ďakujem pekne, prejdeme teda k poslednému bodu a to je záver. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za účasť na dnešnom rokovaní a oficiálne ukončil dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, pokiaľ ešte máte záujem toto občerstvenie, tak využite tú možnosť a možno aj nejaké neformálne dotazy. Ďakujem pekne za účasť. Teším sa na najmýšie stretnutie.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.